Takže ľudia, dneska si tu zahráme v Burgene Solku. Ahoj. A trošku budeme podvádzať, takže Dobre, takže ja idem ako prvá hľadať a ešte sa nechod schovávať. Poviem ti, kedy sa môžeš schovať. Dobre, ľudia, tak dajme si tu iba zapneme kameru. Môžeš. Dobre. No ja rozmýšľam, kde by si mohol byť. Rozmýšľam nad všetkými skrytými miestami. Kedy budeš schovaný? Môžem, tak dobre, tak idem. Takže ideme hľadať. No mohol by byť v mojom baráku. Čo ja viem, tak ideme sa aj do mojeho. Tadá. Ako keby sme o ničom nevedeli. Tak trošku hľadáme po rebríčku. No kde by si len mohol byť? Fakt netuším. No tu si není. Ty si sa fakt dobre schoval. Tadá. Ja fakt neviem. No to kde by len mohol byť? Kúkneme tu na. Nešíme sa. Lebo to je to také dosť nápadné. Čau. Čau. Takže teraz bude Lukas počítať. Ko do tej chatky. Dobre. A Lukas nemá tú skrytú kameru, takže... No poď. Kto to tomu sa ide schovávať? No to ti nemôžem povedať. Lebo mama by... No tak Lukas ma ide hľadať. A inak ja som tu. No, ideme odbrať. Lukas, ale však ty ma hľadáš. Tak ma hľadaj. Čo ťa hľadám? Tak ma hľadaj. Však ťa hľadám. Však prezerám to tu spodok. Ja ťa asi nenájdem. Ja neviem, kde ťa mám hľadať.
Vzdávaš sa? No, nechcem s vami. Čo? Že sa mi nechce zdávať. Tak sa nevzdávaj. A uvidíme, No ja to či sa nejdem. nájdem. Ja to nejdám. Ľudia sa, že hovorím takto. Dobre, no čo, kde si? Kde práve si? Pred domom. Mhm. Tak pred domom asi úplne nebudem. To ti môžem povedať rovno. Pred domom. Kto si robí srandu? Ja ťa mám v tme hľadať. V polooblačené. Ja, ty čo robíš? Však ja nevidím na pod nohy. Zdávam sa. Počkej, stále sa vzdávaš, keď ti urobím toto? Nie. Dobre, toto svetlo mi nevadí. To mi tiež nevadí. To mi už trocha vadí. No tak teraz mi sa oblikajú oči, ty kokos, jak tykadla. Dobre, zdávam sa. Dobre. Už sa fakt zdávam. Čakám ťa pred domom. Dobre, tak počkaj. Si robíš srandu. Ty si sa schovala, tak som sa nevedel dostať. Dobre, Ale počítaj. počkaj, ja ťa tam chcem zaviesť. Kam ma chceš zaviesť? Tam, kde som sa schovala. No tak jasné, keď máš ty kokos, ja neviem čo, že tu som bol. Tu som sa nemal vôbec jak dostať už. To jak som sa tu mal akože dostať? Počkaj, nájdem to vyskočiť. Bože. Toto takto. Toto tu. Tadiaľ tam nevylezeš. Poza mnou. Ty, ešte raz padneš. Viem, jak sa tam dostať, len mi neutekaj. Zapneme výteh. Keby nešiel takto pomaly, tak už sme tam. Mhm. Tak. Takto. Ježišmarja. Takto, takto. A tuto som takto bola. Dobre. Dobre ľudia, ak sa vám táto schovka páčila, tak dajte like, odber a uvidíme sa na budúce.